Ahojte, srdečne zdravím. Krátka správa pre nezadaných. Čo potrebujeme vedieť? Ďakujeme, anieliky. Zamilovaní. Čo potrebujeme vedieť? Niekto vám chce vyznať lásku. Dávajte si pozor na tých nepravých. Keď ste sami, ostaňte silní. Verte si, že si lásku zaslúžite. Je tam nekonečne veľa možností. A taktiež, keď nie ste teraz vo vzťahu, je strašne veľa možností, kde nájsť lásku. Neexistuje iba láska milenecká, áno, partnerská, ale láska k prírode, láska k umeniu, áno. A keď budete hľadať lásku okolo seba a všímať si, tak bude sa aj viacej objavovať vo vašom živote a potom aj príde ten pravý, áno? Takže všímajte si lásku, učte sa všetkým druhom lások, ktoré len môžete zažiť v živote, od detí, od zvieratok, láska k priateľom, láska k rodičom, láska k sebe, áno, láska k Bohu. Tak si pritiahnete aj toho pravého, spriaznenú dušu do vášho života. Áno, cítim, že sa trápite. Veľmi trápite, ale vaše utrpenie je už u konca a naozaj nová láska prichádza, ale je veľmi potrebné uzdravovanie. Uzdravovanie vnútorného dieťaťa, bývalých traum, presvedčení, áno. Treba odpustiť, keď nám niekto ublížil, odpustiť sebe, odpustiť druhým, vyčistiť sa, áno. Netreba dúfať ísť do vzťahu z nesprávnych dôvodov, áno. Stále je to treba ísť pre niečo vyššie, pre vyššie dobro, áno, pre dokončenie vyššieho cieľa, ktoré nebude dobre iba pre vás, ale aj pre ostatných, áno. A s láskou treba liečiť svet, takže najprv lásku k sebe, vyliečenie sa a potom určite príde aj tá pravá láska. Všetko dobré, moji milí, opatrujte sa, mier a láska, pá.